Viktor má malý mozog, preto je angry, jak moja mamka. Keď hrám Fort na tisíce sad hodín v kuse, nemá malý, ale za to nemá oblečenie. Serem 30 minút, serem, Paťo kričí do miku a rejžujú na mňa, že robím Gandalfa. Destri teraz real, Viktor be like. Viktor má Sigma drip, je to borec, zabíja, Patrik ten len čumí jak. Viktor healuje svojich nepriateľov a rehoce sa jak potkan, ale chudák dostane snajpa, začne plakať. Ale Viktor je borec a zdemoluje chcípaka, čo snípol Paťka. Ten chcípak je dynamo. Kámo, to si mal vidieť, ten úder celú mapu to vyhubilo. Potom pošle otroka pre Paťkovú drip kartu, ktorú vykakal, keď videl toho snajpera. A ten otrok určite nie som ja, zobere kartu, utrie si z ňou prdel, potom ju dá Viktorovi, ktorý už snajpí jak to dynamo. Na random šrácov naokolo ani nestíha prebíjať, jak rýchlo strieľa. Hopa, snajpa sa mu pokazila. Potom otrok oživí Patrika a spolu idú do krčmy, cestou stretnú nejakých bezďákov, ktorí im nadávajú. Keď dojdu do krčmy, tak si dajú jedno malé pivko a ešte ďalšie 15 163 a skoro chcípnú od toho, že nemôžu ísť chcať. Potom zaspia a pošťa sa zo spánku, keď ich dobitý Viktor nájde, zobere ich domov, tam ich hodí do koša a ide si sadnúť na svoje Sigma Boy kreslo a dá si 2 malé pivka. Potom ide a zobere svojich otrokov Jindajo, nech naložia ten kos chcípak mi na jeho Tatru 148 z druhej svetovej, nasadne, zatvorí dvere na svojej Sigma Tatre, zapne rádio a ide tam reklama na Volkswagen a povie si a položí tehlu z vedľajšej sedačky na plyn na Tatra ide. To je najlepšie auto, lebo ani netreba preradzovať a dá ide si jak Shinkansen po ceste, zrazí 5 ľudí a jeho otroci ich idú remontovať. Tak dorazí do obchodu s granátmi, kúpi si celý obchod za jedného Sigma otroka a naloží na Tatu. Potom ide k čínskemu múru, vysype granáty a povie jednému Sigma otrokovi, nech to odbachne, keď mu povie cez vysielačku, keď odíde dosť ďaleko. Pozdraví Batávie o otrokovi, aby to odbachol.